Ahoj, vítam vás u 13. časti Quick Playu z hry The Sims 4 Dobrodružstvo v džungli. A naposledy som teda nevedela prísť na to, čo vlastne musím urobiť, aby sa mi otvorili tie uzavreté miesta. Pretože my nemáme ešte preskúmané všetko, máme iba preskúmané také tie miesta, do ktorých sme sa mohli dostať, ale je tam ešte dosť veľa všelijakých zákutí, do ktorých proste nemôžeme, pretože nám tam píše, že proste tam nemôžeme, že za celý tento pobyt, čo sme tu, sa nám už neotvoria až potom akože na budúce. A ja som teda nevedela prísť na to, že prečo vlastne, keď už sme tu akoby druhýkrát. Ale písala som si s mojou kamarátkou, ktorá vlastne tiež hráva Sims a hráva ho celkom dosť, takže celkom má v ňom prehľad. A povedala mi, že je to zrejme tým, že proste tí Simici si potrebujú zlepšovať tie dovednosti. Myslím, že mi to niekto aj z vás písal dole do komentárov, že vlastne tu na ako máme tie dovednosti, napríklad archeológie alebo tá salvadorská kultúra. Takže proste musíme to mať trošku na vyššej tej dovednosti. Tým pádom teda tento pobyt, čo tu máme teraz, tak by som chcela, aby si to zlepšovali, proste aby chodili niekde vykopávať, rozprávali sa proste s tými miestnymi, aby si to zlepšovali, takže ideme sa do toho teda pustiť. Teraz sa nachádzame tu na v takom tom centre akoby toho Salvadorada na tom trhovisku. A ja teda chcem objavovať tú kultúru. A naposledy sme skončili s tým, že sme sa tu nejako rozprávali tu s tými ľuďmi, ktorí tu bývajú. A ja teda chcem, aby obidvaja, aj Victoria, aj Dario, proste aby... Dáme si miestny pozdrav. Zeptať sa na džungli. Proste, aby to skúmali. Wow, tak táto tancuje úplne parádne. Pozrite na ňu. Ó, toto ide fakt super. Ono asi tým, že budeme proste vedieť tie dovednosti, tak budeme môcť tancovať ten tanček napríklad aj my si myslím. Tejto to ide tiež celkom dobre. V histórii sa podarilo nájsť jen niekoľk omiskánskych relikví. Vypadá to, že z nich vyzažuje magie. Pokud sa vám podaří nájsť ďalší kousky, možno aj budete môcť spojiť a odhaliť ich tajemství. No, takže určite teda budeme sa venovať viac tej archeológii. Ja som to, myslím, trošku podcenila. Ja som to proste nebrala tak, že musia sa niečo teda učiť. Ale je to potreba. Takže ešte sa niečo opýtame na tú kultúru zase. Budeme s ňou stále probírať tú kultúru. Na džungľu sa opýtame. Zase miestnu kultúru. Proste chcem, aby sa to poriadne naučili. No, máme tu Daria. Ten by zase mohol poskúšať všelijaké tie jedla, lebo myslím, že aj z tých jedál. Takže si niečo objednáme. Objednať jídlo, čo sme ešte nemali. Dáme si tu ryby kapsu, trebárs. Neviem, či sú toto tie originál jedla tuna. To sú skôr asi tieto, si myslím. Toto v tom stánku. No jasné, tak ideme tam do toho stánku. Pozrieme sa, či tu niečo nepredávajú. Zdá sa, že... O! Tu predávajú niečo, ale všetko zatiaľ máme, takže nebudeme potrebovať. Ale ideme si objednať jídlo. A tu nám máme nejakú arepu, relenu, konperiko. Tu je toho dosť veľa. Dáme si toto buñuelos. Vidíme, to je nejaké najdrahšie. Tak skúsime treba 100. O, vyzerá, že tá kultúra sa nám tu už trošku naplňa. Počkaj, tak poď aj ty dať niečo na jedenie. Obidvaja si dajte niečo, kým nám to tu nezavrú. Ty si choď objednať trebárs. Empadana de verde si ty objednáš. No poďte sa, obidvaja. Som teda zvedavá na to jedlo, ako bude vyzerať. O, nejaké guličky. A toto je pre Viktóriu. Toto je drahšie a vyzerá to oveľa menej zaujímavo ako to, čo si dala Victoria. Tá tam má aspoň nejakú frcnutú omačku a nejaké niečo, neviem čo. Tak pekne sa napapinkajte. O, máme tu nejaký stĺpec. Nejaký stĺp nám tu zavadzie. Spravíme im fotku. Tak. A uvidíme, či sa nám... Zlepšuje sa to, lebo to svieti na zeleno, takže sa to zlepšuje. Victoria, tá by už možno aj mohla dosiahnuť level 4.
teda úroveň 4, bože, hovorím level, to mám z tých hier. Takže, že by sme si ešte niečo objednali, potom budú zase tlstučky. O, dostaš na úroveň 4. Niečo si prečítame teda. Salvadorácka kultúra. Synka Viktoria sa naučila nové triky, ktoré môže predviesť na tanečním parketu. Také si získala dostatek dôvery, aby sa mohla vyptávať na miestne mýty. O, super. Takže Viktoria je na tom o niečo lepšie. Dario, ten by zase mohol trošku tú archeológiu. Ten by mohol zase trošku tú archeológiu ešte. Tak fajn, skúsime si nejaký tanček. Skúsime si nejaký taneček. A môžeme sa potom pýtať aj na tie mýty. Tak ja to teda skúsim. O, tancovať rumbasím. Uvidíme, či aj z toho sa nám bude zlepšovať tá salvadorácka kultúra. A hlavne, ako jej to pôjde, som zvedavá. Ty sa choď ešte tu na, napríklad s týmto Černochom, s týmto Rodrigom, zeptať sa na džungli. Vlastne pozdrav. Má nejakú blbú náladu. Tam si miestni pozdrav. Ja som zvedavá, ako bude tancovať Viktoria. Ó, dobré. Dobre, to ide náhodou. Ako sa pekne tvári pritom. Keby to tak mohli tancovať spolu, že nejaký romantický tanček by dali. Spravíme aj fotku, vyzerá tak pekne. Ešte sa pritom aj tak zaujímavo tvári. Dobre, to ide. Ó! Fakt super. Oh, ako jej to pristane úplne, keď tak tancuje. Ona je strašne pekná, Siminka. Tento tam niečo posiluje. Jo, táto žena, jak sa tu vrtí úplne. A to je duchotkyne pritom. Ty to ide ešte lepšie, by som povedala. No, ale tu sa nám zlepšuje vlastne len ten tanec. O, ty kokšo. Riadna tanečnica. Tebe sa zlepšuje tá kultúra? Asi ani nie. Probírať miestnu kultúru. Musíme asi stále probírať miestnu kultúru. Zajímavosti. Omluviť sa? Ty si mu niečo zle povedal? Dario! Dáme omluviť sa. Tak a ty? Chod sa ešte spýtať napríklad tejto na tú miestnu kultúru. Dáme salvadorácke predstavenie. Som zvedavá, ako vyzerá. Ešte som ho asi ani nevidela. Tak si ho pozriem. Ó, oh, pusinka, dobre. A dáme si probírať miestnu kultúru. Budeme stále probírať tú miestnu kultúru. Ó, oh, vyptávať sa na miestne mýty. Aj tie mýty nám možno niečo povedia. Zlepšuje sa nám to? Nezlepšuje. Iba tá kultúra asi, keď sa pýtame iba na tú kultúru. Ja sa chcem opýtať na tú kultúru. No, tak nič, odišla. Nevadí. Máte blbú zábavu, sakra, tak chod si, chodte si niečo, neviem. Čo pôjdete? Chodte tancovať. Chodte tancovať a ty chodtiež tancovať rumbasím. Možno sa vám to trošku zlepší. O! Aké otočky, wow. Dobre jej to ide. Proti krbu len pozor, nech do neho nenabúraš. Ale slabo sa im to zlepšuje. Im sa asi lepšie zlepší tá zábava, keby išli proste niekde spolu sa milovať. Prečo nemôžem na ňo kliknúť? Alebo sa trochu... Alebo sa trochu pomaznajte, to vám asi zlepší tú náladu. Oni sú vyspatí dosť, nepotrebujú ísť spať. Pre Boha! To má riadne pohyby. Akože som nečakala, že bude to žen také. Dobre, dobre, vyzerá to dobre.
Oh, toto sa mi páči, ako je to tu obrastené tými kvetmi, to vyzerá úplne krásne. No fajn, posledná možnosť je asi, aby išli domov a proste zakončili to v posteli, pretože to im dá najlepšiu zábavu, si myslím. Takže pôjdete domov a zajtra pôjdu archeologikovať, alebo archeológi... Neviem, ako to mám povedať, proste pôjdu robiť archeológiu. A zlepšia si proste aj tú archeológiu, to si asi musia najviac zlepšovať. A potom ešte tu... Ja by som chcela, aby aspoň jeden z nich mal úplne na desiatke tuto, z toho niečo. A vyzerá to tak, že Dario ten proste bude mať skôr tú archeológiu a Victoria zase bude mať... Victoria zase bude mať tú kultúru. Aha, nejako mi to seklo. No tak. No tak. O, dobre. Dario je kde? No, máte blbú tú zábavu, tak pôjdete sa spolu milovať. Trebár sem. Milovať sa s Siminkou Victoria Wood. Proba, ešte im tu hra nejaká. To čo? Oni si fakt spustili tie ukolebavky. Ja sa zblázním z nich. Oni si pustili ukolebavky. No fajn. Necháme vám to pustené, keď to chcete počúvať. No, choďte pekne. To sa vám zvýši zábava, hneď si myslím. Úplne na maximum, dúfam teda. Zase papuče. Musím mu tie papuče odstraniť. No, to ide riadne rýchlo zábava hore teda. Úplne doplná. No tak doplná nestihlo. To by sme museli dať ešte druhé kolo. Rozmýšľam, či sa nedá tá kultúra naštudovať aj z nejakých tých kníh. Či tu náhodou nemajú proste nejakú knihovničku tu na, v tomto ich ubytovaní. A mohli by proste čítať tú kultúru. Ale také niečo tu asi ani nie je. Nevadím. Pozriem sa tu na poblíž, či nie je niečo, kde by sme mohli niečo vykopávať. Alebo pôjdeš kútať zatiaľ. Niečo pozbieraš. Dario vyzerá, že proste... On tiež nepotrebuje, ale mohol by si si pospať. Pôjdeš si dať sprchu a pôjdeš proste spať, aby ste na zajtra boli obaja fresh. Ty ešte zoberieš tieto tri kamene. Tu na asi poblíž nemáme nič také, čo by sme mohli, že kutať. Aby sme proste sa zlepšili tú archeológiu. To tu asi nemáme. Takže zober iba hento, nech máte prašule nejaké. O, tu je. Tu môžeme. Ale ty už máš tiež blbú tú energiu. Choď sa radšej vyspať a necháme to na zajtra. Dúfam teda, že stan majú, že nemusíme kupovať. Hej, stan majú, takže OK. A pôjdeš spáť. A čo sme to našli? Čo tu máme? Ó, citrín. Ten je úplne obrovský. Wow. Keby ste mali takýto diamant v skutočnosti, tak ste asi za vodou úplne, ale tu na v Sims sa predáva po 25 simoleónov. Takže mena je tu veľmi dobrá na diamanty. Úplne exkluzívna. A potom tu máme ešte nejaké tie hrudy, to tiež predám. Tak. A obidvaja aj tebe predáme toto. Tak. Na zaplacení potom... Ježiš. Prečo nám chodí aj na dovolenke účty? No tak. 1368. Sakra. Prečo toľko moc? Potom pôjdeš na to vecko. A... Potrebuješ tiež na vecku, tak ty pôjdeš hore. Použiť. OK. No, máme to zaplatené. Ešte včera sme boli boháči, kde sme už chudáci. No nevadí, choď na to vecko. Ako sa usmíva zrazu. Čo tu má? Niekoho políbiť.
Milovať sa s Simínkou Viktória. To ti môžeme pripnúť. Ešte ste hladní. Toto je už staré. Toto by sme mali vyhodiť. A... nejdeme variť nič. Dáte si proste banán alebo niečo. Tu sa to volá plantín. Ty si dáš čo? Ty nemáš nič. Tak niečo ti dáme. Dáme ti trebárs toto. A toto sa tiež dá jesť? Čo to je? Černé favole. Počkať, vedia, to môžem vlastne takto. To nemôžem. Hop. No tak asi len po jednom to môžem dávať. Tak dáš si fazulky. Ty si daj ešte jeden. A ešte jeden. Tak. Poriadne sa najedzte. Ty si daj tie fazule. Bude po nich asi trošku nadutá, nevadí. Sa mi zdá, že trošku aj pribrala, nezdá sa vám? Trošku asi, hej. Komplety, zmeniť oblečenie, dáš si toto každodenní. Ty už si oblečený. Tak fajn, a vyrazíme niekde. Pôjdeme cestovať. Victoria Wood, OK. A ja rozmýšľam, že by sme mohli ísť na také miesto, kde proste ona by mohla sa tých ľudí pýtať na tú miestnu kultúru. A zároveň on by mohol tam robiť proste archeológiu. Takže pôjdeme asi do archeologického múzea. Tam to bude také najlepšie, si myslím. A teraz sa pozriem tu na... či tu nie. No máme vlastne aj ten stolík, na ktorom môžeme niečo robiť. Ale najskôr musíme si niečo vykopať. A keď sme tu boli naposledy, ja som tu videla, že tuto vlastne sa dá robiť to, tá archeológia. Takže ty pôjdeš hento. Možno tu ešte je. A ešte aj tu je niečo, takže aj tu potom pôjdeš. A ty, Viktória, ty proste pôjdeš komunikovať s tými ľuďmi o tej kultúre. Trávením času s miestnymi, ochutnávaním, nakupovaním miestnych prodejcú. Ešte čím si to môžeme? Nám tam ukazuje aj tú tabulku, tak skús napríklad toto, studovať tú histórii. V tom múzeu to by sa nám mohlo podariť. Máme tu nejakých turistíkov, to sú asi turisti, landgrabovci. Tak choď to študovať, aj toto potom môžeš napríklad študovať histórii. Dario, ten si zlepšuje tú archeológiu, ten by mohol popri tom proste aj niečo asi nájsť. A pozrieme sa na Viktóriu, či jej sa zlepšuje tá... Nezlepšuje. Nezlepšuje sa jej to proste, tak ja neviem. Prečo sa jej to... Nezlepšuje sa jej to, tak ja neviem. Fakt neviem. Skúsime sa teda niekoho opýtať, čo je toto. Je to ten stolík. Niekoho miestneho. Kto by mohol byť miestny? To sú všetko turisti, to vidím proste. Majú tie šiltovky, takže to určite budú turisti. Väčšinou to budú asi len tí turisti, tak ja neviem. Čo budeš robiť ty? O, aký krásny luč. Počkáme si, kým tu nepríde niekto miestny, alebo proste, že ju by sme dali na nejaké iné miesto. A Daria by sme nechali tu len, že to kým budeme prepínať. To bude strašne dlho trvať. Nevadí, on to už vykopal, tak vykopeš ešte toto jedno. Vykopať. Musíme si to asi rozdeliť, že jeden deň proste budeme s Dariom robiť. A druhý deň s Viktóriou. Keby tu aspoň prišiel niekto miestny. O, toto vyzerá ako miestna. Pani, počkajte! Počkajte! Probírať miestnú kultúru. Čo dáme? Miestny pozdrav. My by sme potrebovali si dať aj nejaké to jedlo ešte asi.
dáme vyptávať sa na miestne mýty. Dúfam, že už sa nám to bude zvyšovať. Prečo si len povídajú? Ja som sa ťa na niečo pýtala. No tak. Ja sa chcem o tej miestnej kultúre. Asi musíme ísť niečo nakúpiť. Poďme niečo nakúpiť, keď Dario toto vykope. Možno sa nám to už akože nebude naplňať, že musíme sa ísť niečoho najesť alebo niečo kúpiť. Dario to už teda vykopal, tak pôjdeme teraz na to trhovisko ešte asi. Pôjdeme cestovať na to trhovisko. A pôjdeme sa niečoho najesť, aj tak sú hladní, takže aspoň sa najedia. Takže pôjdeme sem. Hurá. Tak, ideme sa ešte rýchlo najesť a tu by som potom túto časť asi ukončila a budeme pokračovať zase na budúce. Niečo si objednáme, dáme si trbárs. Daj si teraz toto, niečo iné si dáme. Uvidíme, či sa nám to... Staj toto. A uvidíme, či sa nám to proste naplní. Naplnia sa im aj žalúdky, aj kultúra, dúfam. O, už sa to naplňa, ok, takže asi to chce od nás, aby sme viac proste jedli to jedlo, aby sme skúšali tú ich kuchyňu a aby sme možno ešte aj niečo kupovali. No prečo mu to? Prečo ste mi nepripravili jedlo? Daj si toto. Vidím, bol tiež hladný chudák, na ňu zabudla. Toľký ľudia tu teraz idú, keď on sa chce najesť proste. No hurá, ľudia jom papať. Tak. A naplňa sa to celkom pomaly, budeme musieť niečo pokupovať. Takže na toto potrebujeme proste peniaze. To sú nejaké dvojičky, majú takú istú košelu. A nie, to je asi chlap so ženou. No, tak toto je pán Gott. Pán Gott zaviedal do Salvadoráda. Ježiš, tak si to zober. Oh, tak si to zabal do sačku. Zjedz to. Zjedz to. Oh, to byla ale báječná z miesta chuti. Seminka Viktoria spořádala pastel de camaro. Teď si tento pokrm môže doma připravit, kdykoliv bude chtít, jeho kvalita, ale záleží na tom, jak dobrá je v dovednosti domácího vaření. Prečo to on nezje? Ty si fakt blbý. Prečo to? No tak. On to proste nechce asi zjesť. Neviem. Nejako je to asi bugnuté, to je jedno. Tu sa s vami teda rozlúčim, takže ak sa vám páčila táto časť, určite nezabudnite ju ohodnotiť lajkom alebo komentárom a dúfam teda, že sa nám podarí čo najlepšie tie ich dovednosti zlepšiť, aby sme proste mohli skúmať ďalej tú salvadorskú džunglu. No a uvidíme sa zase na budúce. Ahoj!